Dejiny Ukrajiny. Približne od 4. storočia sa začína rozdelenie Slovanov na tri vetvy: južných, západných a východných. Východní Slovania obsadili územie medzi Čiernym, Bielym a Baltským morom. Každý z východoslovanských kmeňov mal svoje vlastné zákony a zvyky. Kyjevský kronikár uvádza, že jeho krajania, Polania, boli pokojní a poslušní. Mali svoje svadobné tradície, ženích si nechodil pre svoju nevestu, ale privádzal si ju večer. Na druhý deň prinášali dary, ktoré sa dávali za nevestu. Drevľania podľa kronikára žili podobne ako zvieratá, navzájom sa zabíjali. Neuzatvárali sobáše, ale dievčatá unášali pri vode. Aby boli pripravení na náhle nepriateľské útoky, stavali si obydlia s viacerými východmi a cenné veci či dokonca obilie ukrývali do hlbokých jám. Zvyky Radimičov, Viatičov a Severianov boli podobné drevľanským. Tiež žili v lesoch, jedli nečisté jedlá a nepoznali rodinné vzťahy. Mladí ľudia sa stretávali na hrách medzi dedinami, kde si chlapci vyberali dievčatá, s ktorými sa dohodli a žili s nimi bez obradov. Niektorí muži mali 2 alebo 3 ženy. Kyjevskí a volinskí Slovania už od dávnych čias praktizovali pochovávanie zosnulých. Verili, že ľudský život pokračuje aj po smrti a že mŕtvi sa môžu objaviť medzi živými. Aby si zosnulých udobrili, konali veľkolepé pohreby, aby ich duchovia neobťažovali ani neškodili po smrti. Viatiči, Kriviči, Severiani a Radimiči usporadúvali trizny na počesť mŕtvych, pili, jedli, spievali piesne, tancovali a zápasili. Všetky dôležité záležitosti sa riešili na večiach alebo radách, na ktorých sa zúčastňovali starší muži. Tí taktiež prijímali konečné rozhodnutia. Medzi Slovanmi bola rozšírená krvná pomsta. Matky od detstva vychovávali deti k obrane ctirodu a k neústupnosti voči nepriateľom. Slovenky sa niekedy zúčastňovali vojny spoločne s mužmi alebo otcami. V roku 626 počas obliehania Konštantínopolu našli Gréci medzi mŕtvými slovanskými bojovníkmi aj ženy. Svojim zajacom alebo otrokom Slovania neukladali ťažkú prácu. Po určitej dobe ich buď prepustili na slobodu, alebo prijali do svojej komunity ako slobodných ľudí. Cudzincov ohromovala pohostinnosť a láskavosť Slovanov, ich láska k slobode a statočnosť v boji. Slovania sú odvážni a bojovní ľudia. Keby medzi nimi nebola nejednota, žiadny národ na svete by nemohol vzdorovať ich sile, napísal arabský autor, ktorého slová uvádza ukrajinský historik Ivan Krypčekevič.